potrebujete zmeniť výšku výživného. Ako na to? Povedzme, že v čase vášho rozvodu boli vaše deti malí škôlkári. Odtedy už prešlo pár rokov, sú to školáci a naozaj tie náklady na ne výrazne zrástli a preto potrebujete, aby vám váš ex-partner na ich výživu prispieval. Alebo vy ste rodič, ktorý na deti prispieva, ale od rozvodu sa vám zmenila vaša finančná situácia. Povedzme, že nejaké zdravotné problémy spôsobili, že ste dočasne prišli o prácu a naozaj váš príjem je výrazne iný, ako bol v čase rozvodu. Tých situácií, kedy je objektívne potrebné zmeniť výšku výživného, môže byť samozrejme o mnoho viac. Otázka je, ako vám vie s touto situáciou pomôcť mediátor. Zákon o rodine hovorí, že, citujem, dohody a súdne rozhodnutia o výživnom možno zmeniť, ak sa zmenia pomery. Koniec citátu. Ak teda hovoríme o maloletých deťoch, a to sú teda tie, ktoré ešte nedovršili 18 rokov, tak to znamená, že ak sa zmenia pomery na strane detí alebo na strane rodičov, môže nariadiť zmenu výšky súd. Alebo môže hociktorý z rodičov podať na súd návrh, že žiada zmenu výšky výživného. Alebo tretia možnosť, môžu sa rodičia spolu dohodnúť, uzavrieť novú rodičovskú dohodu, ktorá bude zohľadňovať naozaj potreby detí a súčasne aj reálne možnosti oboch rodičov. A túto dohodu predložia na súd, ktorý ak uzná, že je to v súlade so záujmami detí, tak ju schváli rozsudkom. Poďme sa pozrieť, čo sa môže udiať, keď sa rozhodnete podať návrh na zmenu výživného na súd. Pripravíte návrh, predložíte dokumenty, súd začne konanie a vyzve druhého rodiča, aby sa k návrhu vyjadril. Ak bude druhý rodič súhlasiť, no tak super, to by malo byť veľmi jednoduché. Súd vydá rozsudok, v ktorom váš návrh schváli. Čo sa stane ale, ak nebude druhý rodič s vašim návrhom súhlasiť? Potom môže celý proces úpravy výšky výživného trvať skutočne niekoľko mesiacov, kým bude mať súd dostatok podkladov, informácií, posudkov, stanovísk na to, aby vedel z pohľadu zákona rozhodnúť. Áno, veci, ktoré sa týkajú maloletých, majú na súde prednosť, ale prax hovorí, že naozaj to v niektorých prípadoch trvá niekoľko mesiacov, dokonca poznám prípady, kde to trvalo viac ako 2 roky. To ale znamená, že ak ste ten, kto naozaj z vážnych dôvodov žiada zmenu výšky výživného, tak s tým pôvodným výživným musíte výsť dovtedy, kým sa vec neuzavrie. Pozrime sa na tú druhú možnosť. Využiť mediáciu a za pomoci mediátora si spoločne vydiskutovať, čo stojí za potrebou zmeny výšky výživného, aké sú tie možnosti na druhej strane, ktorej sa to má finančne dotknúť a hlavne, aké sú potreby detí. Ak sa obaja dohodnete, že skúsite cestu mediácie, tak je naozaj šanca, že za 2-3 týždne máte na stole novú rodičovskú dohodu, na ktorej sa vy zhodnete, ktorej si všetko vydiskutujete. Pošlete ju na schválenie súdu. Ale ak ste mali priestor, že ste si situáciu vykomunikovali a vyakceptovali navzájom, je veľmi veľká šanca, že ten konečný rozsudok súdu bude pre vás už len formalita a k vyplácaniu novej výšky výživného dôjde o mnoho skôr tak, ako si v dohode uvediete a ako obaja podpisom potvrdíte. A bonus navyše, tie vzťahy budú udržané na priateľnej úrovni tak, aby ani jeden z vás, rodičov, nemal potrebu vyrovnávať si účty cez deti. A to je hlavne pre vaše deti naozaj na nezaplatenie.